Možno si ešte spomínate na žiakov základnej školy v Lučenci, ktorí nakrútili hororový film. Nuže toto ich dielko malo taký úspech, že sa iba nedávno pustili do nakrúcania ďalšieho filmu. Tentoraz to ale bude komédia. Takto vyzerá príprava pred nakrúcaním samotného filmu. Herci sú už nastúpení a aj kulisy sa postupne dostávajú na svoje miesto. Tade alebo tuto do toho? Aby nebolo vidno tento oný. Do skríň. Tak potom, dobre, sem postavím. Pivničné priestory sa v podstate za pár sekúnd zmenili na dokonalú ženskú väznicu. Toto je moja cieľa, budem tu aj s takou mojou spoluväzenkyňou. Hrám tam Klaudiu Pagáčovú. Je to taká drsnejšia osoba. Aj keď sa film nakrúca v priestoroch, ktoré naháňajú strach, nebojte sa, horor to nebude. Bude to komédia, lebo to nedokážeme nikdy zahrať tak vážne zatiaľ, aby to mohlo byť niečo vážnejšie. Ideme. Tvorcovia už majú prvý film za sebou, nakrútili horor, aj preto sa tentokrát rozhodli pre úplne iný žáner a kameraman veru už po prvých snímkach aj zbadal rozdiel. Marek, toto je celkom iné, ako ten tvoj prvý, čo bolo. Fakt? Dobre. Tam zbytočne toľko bola toto super. Čo vy tu robíte? Stávaj, ideme k riaditeľovi. Dej filmu sa bude odohrávať v interiéri aj exteriéri. Bude tu smiech, plač, hnev aj radosť a dokonca vylúpia aj banku. Krádeže, lúpeže a prepady. Pre televíziu Joj, Števo Bodor.